Čas sa nezastaví ani na sekundu, len nedávno bolo leto a dnes je 1. december. Môžeme ho považovať aj za zvláštny, slávnostný, výnimočný deň, pretože práve dnes začína obdobie adventu. My si ho pripomíname prvou zapálenou sviečkou, každú ďalšiu nedeľu zapálime o jednu sviečku viac a keď sa rozhoria všetky štyri plamienky, budú tu Vianoce. Slovo advent pochádza z latinského adventus, čo znamená doslova príchod. Je to obdobie duchovnej prípravy na Vianoce, kedy si pripomíname príchod Spasiteľa, teda narodenie Ježiška. Nielen veriaci, ale všetci by sme si mohli počas adventu pripomínať a zamyslieť sa nad tým, čo urobiť dnes a zajtra a potom ďalší a ďalší deň, aby sme boli lepšími ľuďmi, aby sme niekomu možno pomohli. Stačí každý deň sa usmiať, nájsť si čas a trpezlivosť niekoho si vypočuť, alebo sa viac pohrať s deťmi, pomôcť tete, kamarátke, svokre, alebo si nájsť chvíľku pre seba, zatvoriť oči a usporiadať si myšlienky v hlave. Advent je obdobím stíšenia vlastného egoizmu a je pozvánkou, aby sme sa započúvali do ticha, či v ňom začujeme jeden krásny hlas. Po úvode, v ktorom bola aj poetika, prejdeme k obsahom dnešného vysielania a hneď na úvod nás kamera zavedie do základnej školy Simeon Aranický v Starej Pazove, kde sa minulý víkend zišlo veľa detí, učiteľov a tiež pracovníci Centra sociálnej práce a profesionálni cukrári. Každý z prítomných určite ochutnal nejednu sladkú pochúťku. V rámci projektu Sociálny pracovník v škole, ktorý zastrešuje Centrum sociálnej práce Stará Pazova, sa tu konala humanitárna akcia s názvom Veliký ráde a mali sa sláde. Stretli sa tu žiaci zo štyroch základných škôl zo Starej Pazovy a Vojky, aby pod dohľadom profesionálnych cukrárov z firmy Stamevský môj sladkýš zdobili a predávali koláče. Žiakom sa táto aktivita veľmi páčila. Chystáme koláče s vanilou a s čokoládou. Je ťažko dekorovať taký krásny koláč? Niekedy je a niekedy nie. Doma robíš koláče? Áno, veľmi rád robím koláče. Možno to bude tvoje budúce povolanie? Môže byť. Cukrárstvo je také trošku akože sladké remeslo a deti sa v tom aj naučia a niečo aj získajú, aj pre školu, aj akože humanitná akcia, ktorá prebieha, už vieme, v spolupráci s Centrom pre kultúru, aj do základnou školou Simeona Aranického. Myslím si, že to veľmi dobrý, ak je to projekt, alebo už ako to nazvať, že je veľmi dobrá, akože aj vydarená akcia. Ako sa deti vynašli v tejto kreatívnej práci? Myslím, že sa im to páči a že každá škola okrašlila tie už pripravené vopred mafiny i na iný spôsob. A potom sa ako keby sa až závodili v tom, kto urobí krajšie, dekoratívnejšie a tak. Vidím, že každý inak urobil, aj to je naozaj chválihodné. Možno je toto pre niekoho aj cesta k tomu budúcemu povolaniu. Istotne. Ja vidím, že oni sú záľubou. Pozrieme sa na dievča, ktoré si aj čiapku dalo, aby bol mala akože bola ozajstná kuchárka. Takže myslím, že naozaj k niečomu ich privedie. Aspoň nech je to k tomu, že máme pomôžu doma robiť koláče. Finančné prostriedky získané z predaja koláčov budú použité na nákup materiálu a výbavy pre základné školy v súlade s potrebami školy a nápadmi žiakov. Humanitárnu akciu organizovalo Centrum sociálnej práce Stará Pazova v spolupráci so základnou školou Simeon Aranický. Z minulého víkendu, z nedele 24. novembra, si pripomenieme aj jeden pekný festival, ktorý sa konal v divadle v Starej Pazove, na ktorom zneli iba slovenské ľudové piesne, všetci speváci mali oblečené krásne kroje a diváci boli v dobrej nálade a potleskom veru nešetrili. Hovorím o jubilejnom 20. ročníku festivalu Rozospievaný sriem. Na
pódiu odznelo 17 slovenských ľudových piesní v podaní 15 spevákov, ktorí sa už v minulosti raz či viackrát zúčastnili na tomto festivale a dosiahli úspešné výsledky. V zákulisí bolo rušno, speváci sa obliekali do krojov, aby na javisku nielen výborne zaspievali, ale aj aby bezchybne vyzerali. Ja sa spievam, zaoberam od malička, aj ľudovou hudbou, aj zábavnou hudbou. Naozaj všetko to mám v srdci a nerobím rozdiel, čo sa toho týka. Toto je už 20. ročník. Koľkokrát ste sa v minulosti zúčastnili a váš najväčší úspech bol aký? Raz som iba účinkovala na rozspievanom Srieme a vtedy som obsadila prvé miesto. Bola som v Kovačici na Klenotách dvakrát, raz som obsadila prvé miesto, raz som obsadila druhé. Rozuspievaný Sriem, tiež večierky, ktoré sa odhrávajú v Starej Pazove a tak. Akú pieseň zaspievate dnes publiku? Mala som ja Rozmarienok. Ako ste sa vy dostali k spevu? Ako dlho sa tomu venujete? Veľmi dlho, od malička. Čak rodičia všade s nima na festivali, či už tanečné, či spevácké, všade s nima aj do divadla. Tak proste to rodičia, ja myslím, že vštepia deťom do srdca. Tri raz som sa zúčastnila a na všetkých troch som dostala cenu. V RDV-ku 2001 cenu poroty obecenstva, v 2002 šíde isto, taktiež cenu obecenstva a v Iloku potom 2006 tretie miesto. A toto je nesúťažné kolo revuálne. Cítite vnútri v tých pocitoch nejaký rozdiel, keďže sa nesúťaží? Nie. A na akých ešte iných festivaloch ste vystupovali, čo vám tak utkveli v pamäti, že boli najkrajšie? Bola som v Pivnickom poli. V Pivnickom poli som bola, ale len jedenkrát. Za akou piesňou sa predstavíte dnes? Dnes budem spievať V záhrade odkvitla už ružička. Spev ľúbim od malička. Spevu som sa dal, ako takto povedať javno, od 25. roku života. Znamená troška starší, nebaž taký malý. Ale volím nôty aj spev od malička. A čo bolo tým impulzom, že až v 25-ke ste sa dali na to? Páno, baš na tomto rozpievnom Srieme 2007 roku, 2006 roku som bol prvýkrát v Iloku na Srieme. A tak kamaráti mreli, čo nejdeš, spróbuj na festival. A mňa tak bolo to, niže hamba ma bolo, no tak. Ale keď poprvýkrát sa prejde, to tak potom teraz už ide. A koľkokrát ste sa už zúčastnili na tomto festivale a aký je váš najkrajší úspech? Po 2006 roku som bol prvýkrát aj víťazom, stajme. Aj potom som nechcel ísť, dajme tomu, aby mali druhý šancu na to. Ale som spieval v revialných častiach, aj bol som na festivale v pivnici, aj tak po viac festivalov, ktoré je spôsobia. S akou piesňou sa dnes predstavíte? Z Ej Rozmarín, víťazná pieseň, ktorá bola v 2006 roku na rozpievnom Srieme, v Iloku. A ešte jedna otázočka, toto je revuálna, nesúťažná časť. Ako sa cítite? Je rozdiel, keď idete súťažiť, alebo keď len takto vystupujete? Páno, trošku to, keď sa idete súťažiť, každý chceme, aby bolo, ja inak, ako mi vypadne, ako dopadne to všetko. No a teraz, keď ideme takto v revialne a my už vieme to, tak potom to vypadne pekne. Koľkokrát ste sa už na rozospievanom Srieme osobne zúčastnili? Neviem, koľkokrát. Takmer od akurát od prvého, ale myslím, že už takých 10-12 rokov som tu každý rok na rozospievanom Srieme, už či organizujú Pazovčania, Lúžania, všade bol festival po dvakrát, takže tu som už dlhé roky. A prišli ste tu spievať, alebo aká je tu vaša úloha? Ja som nemala tú časť aj možnosť spievať, ale som vždy tu ako podpora. Aj pomáham pri výbere pesničiek, pri výbere oblieku, čiže slovenských krojov a pomáham obliesť. No my sme dnes večer zo Šídu prichádzame. Na jubilejnom 20. rozospievanom Srieme máme dvoch predstaviteľov, teda máme predstaviteľku Jovanu Trkuľovú
a Alena Feltána. Mislim spomenúť, že víťazkou zošídu bola aj Maja Mackova. Žiaľ, dnes večer sa nemohla zúčastniť, ale si spomíname aj na jej krásny hlas a veríme, že sa môže byť raz v budúcnosti zúčastní, keďže sú také návrhy, aby v budúcnosti rozospievaný sriem bol aj pre starších ako 25 rokov. A môžem sa aj vás opýtať, ako sa cítite v tomto nádhernom krajine? Je to veľmi ťažké? To nie je, keď je tak krásne, tak vytrpí. Ako sa dnes cítite? Toto je nesúťažné kolo. Je tam nejaký rozdiel v tom vnútornom pocite, keď sa nesúťaží? Nie, myslím, ešte stále tak máme tú trému, či sa dobre odspievali v ní, ale veľmi pekný dojem. A odkedy sa venujete spevu? Ako k tomu prišlo, že ste sa dostali k spevu? Od malička. Od malých rokov spievam. Mama mi tiež spievala. Mladých interpretov sprevádzal Slovenský ľudový orchester pod vedením Vladislava Forgáča. Koncert moderovala Miruška Kočišová, prítomným sa prihovorili predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová a predseda Matice Slovenskej v Srbsku Ján Brdka. Tento festival bol výnimočný v tom, že sa na ňom vlastne zúčastnili tí voľakedajší mladí speváci a teraz sú to už osvedčení speváci, ktorí víťazili na festivaloch rozospievaného sriemu, ale aj na druhých. Takže pôžitok bol výnimočný aj pre obecenstvo a myslím si, že aj pre spevákov. Veríme, že vždy budeme mať dosť účastníkov, čo znamená, že mladí speváci budú mať záujem o tento festival. Mňa by tešilo, aby tento festival zotrval. Pravda, že on bude trvať až potiaľ, kým je to záujem, kým máme mladých, nádejných spevákov. A preto apelujem aj na všetky sriemske spolky, aby povzbudzovali mladých spevákov, aby sa zaoberali piesňou a pravda, že aby sa táto naša slovenská, krásna, sriemská pieseň ešte rokami počula tu na území Sriemu. Je dôležité zachovať si to kultúrne dedičstvo, ktoré sme zdedili a prenášať ho z kolena na koleno. Festival krátkym prejavom uzatvoril predseda festivalového výboru Pavel Kukučka. Ja som šťastný, že sa dnešný večer vlastne uskutočnil, že sme mali možnosť počuť takéto krásne hlasy. Bola to špička slovenskej ľudovej piesni v Srieme. To dokazuje, že tento festival má svoje poslanie a že z neho vlastne sa zrodili aj ukázali talenty, ktoré sú tu medzi nami a dnes večer sme vlastne videli, že dokážu pekne spievať, že dokážu a bolo to pekne počúvať, keď sa necítilo, že voľakto má trému, keď sa necítilo, že voľakto chybí intonáciu, alebo čo sa stáva mladým spevákom. Toto sú už teraz všetko osvedčenejší speváci, ktorí začínali na tomto festivale a pozdejšie už vystupovali tam, kde sa dokázali ako speváci. Do polovice budúceho roka sa členovia festivalového výboru dohodnú, akú formu bude mať festival v budúcnosti. Organizátormi tohtoročného podujatia sú miestny odbor Matice Slovenskej v Starej Pazove a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Generálnym sponzorom rozospievaného sriemu je obec Stará Pazova a festival finančne podporila Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. Čítate noviny alebo časopisy, ale papierové, lebo dnes existujú už aj noviny a časopisy elektronické, teda v počítači, dokonca ešte skôr ako vyjde papierová verzia rôznych správ, udalostí či diania, tak už predtým sa to častokrát dá všetko nájsť aj na internete. Hovoríme tomu online správy a je fascinujúce, že keď sa skončí napríklad nejaké podujatie alebo ak sa niečo dôležité udeje, okamžite hneď sa to dá zverejniť na internete, aby bol o tom informovaný celý svet. Ako sa tvoria online správy, to bolo témou jedného zaujímavého kurzu v Staropazovskej základnej škole.
V sobotu 23. novembra sa v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka realizoval projekt s názvom Škola online žurnalistiky, ktorý bol určený pre žiakov vyšších ročníkov základných škôl a pre študentov gymnázií. Účastníkov na úvod privítala predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová a riaditeľ základnej školy Janko Havran. Prítomná bola aj predsednička Výboru pre informovanie Národnostnej rady pani Anna Horvátová. Tak toto školenie je jeden z projektov Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, konkrétne Výboru pre informovanie. Je to online škola žurnalistiky, ktorú podporuje Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. A my sme sa rozhodli, aby sme vlastne striedali prostredia, aby nebolo iba v Petrovci alebo v Novom Sade, proste aby sme obchádzali naše slovenské prostredia. Rozhodli sme sa tento raz pre Starú Pazovu s tým, že deti z viacerých, vlastne to sú nie ani deti, ale takí starší už gymnazisti, sú tu aj dospelí teda, ktorí majú záujem o žurnalistiku. No a rozhodli sme sa z viacerých prostredí sem ich zavolať, aby sa proste spoznávali, aby vedeli, kde je Stará Pazova a aby vedeli, že aj tu je aj gymnázium, nielen v Banskom Petrovci a v Kovačici. A cieľom tohto nášho projektu je spopularizovať žurnalistiku, fotografiu a predovšetkým online žurnalistiku medzi našimi budúcimi. Možno sa niekto z nich aj stane novinárom v budúcnosti, takže spropagovať tento zvláštny odbor medzi našimi žiakmi a nájsť medzi nimi potenciálnych uchádzačov o novinárstvo. Približne koľko tu máte tých uchádzačov a hovorili ste, že sú z rôznych prostredí, môžete aj vymenovať príklady odkiaľ? Samozrejme, máme tu do 30 uchádzačov, sú to z Petrovského gymnázia, z Petrovskej základnej školy, z Padinskej základnej školy, zo Staropazovskej základnej školy ako hostiteľky a zo Staropazovského a Kovačického gymnázia. A konkrétne, čo sa tu už dnes stihlo urobiť? Tak mali sme tu dve zaujímavé prednášky, to sú moje kolegyne. Hovorila Jasmina Pániková, šéfredaktorka mládežníckeho časopisu Vzlet o online žurnalistike. Je to také zaujímavé, na čo treba dávať dôraz, čo treba tam zdôrazniť, zvýrazniť, lebo nie je jedno písať pre printové médiá však a nie je jedno pre online. Tam musí byť teda správa aktuálna a možno, že v tej chvíli už postúpená na online vydania. Irena Lomenová bola druhou prednášateľkou, ona je grafickou redaktorkou Hlasu ľudu a Vzletu. Ona sa venovala na oblasť fotografie. Je to široká oblasť, zhrnula to proste, koľko máme priestoru. A tým chceme vlastne vysvetliť aj upútať pozornosť detí na tieto dve oblasti, s ktorou sa potenciálni novinári budú stretávať najčastejšie. Ešte ma zaujíma, program ste nemali len tu v škole, ale vraj ste boli aj kdesi mimo, kde ste sa vybrali? No, samozrejme, program sme mali tu na v škole, tú teoretickú časť, ale už samým tým sme deťom dali vedieť, že aby aj fotografovali, aby sme mohli, teda aby Irena mohla oceňovať fotografie. Potom sme išli navštíviť etnoizbu v spolku Hrdinu Janka Čmelíka a tam sme ich upozornili, aby fotili a teraz práve v tejto chvíli prebieha tá praktická časť, teda pripravuje sa príspevok a analyzujú sa fotografie. Tu musím ešte zdôrazniť, že tento projekt teda je v organizácii Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Vďačiac predsedničky Libušky Lakatošovej sme teda dosiahli to do konca, ako i vďačiac pánovi riaditeľovi Jankovi Havranovi, ktorý ochotne poskytol priestor a naozaj nám bol správnym hostiteľom. Mladé a talentované redaktorky vedúce projektu aktivitu a záujem účastníkov pochválili a s prístupom žiakov boli vcelku spokojné. Mojou úlohou dnes tu bolo vyrozprávať tu na prítomným žiakom o základoch online žurnalistiky, teda nešli sme až toľko do hĺbky, lebo máme
máme nazreteli, že sú to začiatočníci, vlastne, že sú to žiaci základných a stredných škôl, ktorí nemajú takú skúsenosť, takže snažila som sa nejako im tie základy priblížiť a proste vyrozprávať, že tá žurnalistika nie je až taká, ako by som povedala, možno ďaleka, alebo že, a že sa môžu aj oni v tom vyskúšať. Z toho vášho pozorovania, ako by ste zhodnotili ich aktivitu a záujem? Záujem bol dobrý, aktivita takisto a veľmi ma prekvapilo najmä to, keď sme si rozprávali o tých základoch, že ako vlastne písať správu, že vlastne prepoznali to, čo je dôležité, ako tú správu napísať. A to sa niekedy stáva aj u novinárov, ktorí už majú roky odpracované za sebou, že nevedia proste, nemôžu akože vycítiť a vidieť, čo je vlastne podstatné z tej udalosti. A vlastne, keď som im ja dala také nejaké fakty, príklady, ako by mali písať správu, tak oni hneď vedeli, čo je tam podstatné a ma to veľmi teší, že proste vedeli to, že pochopili, o čo ide. A keďže toto sa týkalo takej online sveta žurnalistiky, je veľký rozdiel medzi žurnalistikou online a tou tlačovou na papieri a myslíte si, že v dnešnej tej modernej dobe, že má ešte, akú má vlastne budúcnosť tá tlačová? Budúcnosť tlača je taká otázna, je to už roky tak, že, ale je to, nie je to jednoznačné, možno niekto mieni, že budúcnosť tlače je, že vlastne tlač je tak, je to to pravé novinárstvo. A zase doba je taká, že všetci si najprv ráno otvoríme na telefónoch a počítači nejaké správy, niečo, že čítame to online. Takže je to, moja mienka je taká, že je to nejako vyvážené a neverím, že vlastne tlač nemôže zaniknúť, o to ide, že tlač nezanikne a hoci ja som v tej skupine teda mladšej, ktorá ráno si otvorí online a prečíta niečo, ale vždy chce mať, keď ide o nejaký týždenník, tak chcem to čítať, chce mať ten papier, chce mať v ruke a vlastne tak čítať. Na toto semináre mojou úlohou bolo vlastne približiť fotografiu ako takú účastníkom. A zamerali sme sa vlastne spolu, Jasmina, keď rozprávala o žurnalistike, ja som potom aj fotografiu chcela približiť tú takú dokumentárnu. Ak by vedeli možno rozdiel medzi ako fotografiu dokumentárnou aj umeleckou, potom sme si porozprávali trochu o fotoaparáte, vlastne o fotografii z technického hľadiska, z umeleckého a potom o dokumentárnej fotografie. Mali sme praktickú časť, kde účastníci mali fotografovať, aby na konci urobili takú fotosprávu o tomto semináre, takže mali fotografovať vlastne aj ako seminár, aj sme boli v etnej izbe, tak tam mali možnosť fotografovať aj umeleckú fotografiu. A všetci fotili na čom? Najviac účastníkov fotografovalo na mobilných telefónoch, ale bolo aj takých, čo fotografovali na DSLR fotoaparátach. A mohli by ste už teraz možno nejak zhodnotiť tie výsledky, čo sa fotografie týka? Ste spokojná s tým, ako fotili a ako pristupovali k tej vašej časti programu? Áno, ja som veľmi spokojná, ako pristúpili k samému fotografovaniu. Sú to vlastne veľmi nadejní mladí fotografi, fotoreportéri a mám nádej, keďže som ešte stále nevidela dosť tých fotografií, lebo sme teraz vlastne začali ich len analyzovať, že tam bude hrba kvalitných fotografií. Počas našej návštevy v rámci praktickej časti bolo v učebni rušno, niektorí žiaci písali správu, iní diskutovali s vedúcimi k téme a analyzovali svoju prácu. Novinári by mali mať širokú slovnú zásobu, čo sme si hneď aj overili. O tomto sme sa dozvedeli od učiteľky zo slovenčiny a keď nám vravela za toto, nás veľmi zaujímalo a za to sme prišli a sme sa zainteresovali o toto. Prezradíte nám, čo ste tu dnes už zaujímavé robili? Maľovali sme všelijaké zaujímavosti. Naučili sa niečo nové, čo nás zaujímalo, preto sme sem aj prišli. Tak. A ty mi prezradíš konkrétne, čo ty si tu dnes robil, čo ťa najviac zaujalo? Mňa najviac zaujalo, keď sme sa učili o fotografie. A sama tvorba tohto článku, ktoré píšeme sami. A chce možno niekto z vás byť aj novinárom v budúcnosti, alebo čím by ste chceli byť? Rozmýšľali sme o tom a neviem.
A ty vieš možno novinárku? A neviem, neviem. Možno bude len ako hobby novinárstvo. Naučili sme sa, kedy nastal spolok, slovenský spolok. A toto je o online žurnalistike. Čo to vlastne znamená online žurnalistika a k tej téme, čo ste tu také konkrétne robili? Tu sme ako písali, čo sme dnes počuli a čo sme dnes pracovali. Tam sa píše, ako keď napríklad sa niečo deje zaujímavé, a tam sa napíše, kedy sa dialo, ako sa dialo a to všetko. Je pre teba ťažké napísať nejakú správu z podujatia? To, čo si teraz písala, je to pre teba ťažké, či ti to ide ľahko? Ide ľahko. A čím by si chcela byť v budúcnosti? Možno aj novinárka? Ešte neviem, rozmýšľam o tom. Mali sme prezentáciu o fotografii, o dejinách fotografii, mali sme prezentáciu o tom, ako sa píšu tie články v novinách. Ďalej sme tašli do etnodomu, spoznali sme život, voľa kedajší, ako bol život Slovákov, žijúcich v Starej Pazove. Ale no najviac je hádam, ako sa tá žurnalistická tvorba, ako sa vytvára článok, ako sa píše, ako má aj dejiny fotografie, tak dokia boli zaujímavé, takže... A tuto za mnou žiačky niečo píšu, vy už nepíšete, už ste dokončili? Dokončili sme, až sme dali. Vy ste šikovní, bolo to ťažké urobiť takú správu? A nebolo. To vie spraviť, no čak. A ty si taký zhovorčivý, aké máš záľuby a čím by si chcel byť, keď budeš dospelý, starší? Ja doktor a záľuby, samozrejme medicína, biológia, no tak... A toto je online škola, chodívaš ty na internet, čo tam najčastejšie pozeráš, možno aj nejaké správy? Na internete? A často sa to viaže na moje záľuby medicíne, tak si pozriem nejaký článok alebo niečo zaujímavé, čo sa vynašlo. Organizátorom tohto školenia je Výbor pre informovanie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny a cieľom bolo priblížiť mládeži prácu z oblasti tvorby online správ, s ktorými sa dnes denne stretávame na internete, tabletoch a v mobiloch. V úvode relácie som spomínala, že práve dnes je prvý adventný deň a v štúdiu na stole ste videli krásny adventný veniec. Takúto ozdobu nemusíme mať len na stole, môžeme si ju napríklad zavesiť aj na vchodové dvere. My sa nachádzame na návšteve u pani Zdenky Španovičovej. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja som pani Zdenku spoznala na evanjelickej fare na jednom bazare, kde predávala svoje handmade veci, ktoré vyrobila vlastnými rukami. A vedela som, že aj teraz, keď sa blíži zima, Vianoce, že pripraví takéto krásne ozdoby, o ktorých sa budeme rozprávať. A je to vlastne aj taká motivácia alebo návod pre vás, aby ste si aj vy doma mohli podobné ozdoby urobiť. Pani Zdenka, porozprávajte nám, teraz je začiatok decembra, koľko takých vencov ste už stihli urobiť a odkiaľ máte inšpiráciu, z vašej hlavy alebo odkiaľ čerpáte nápady? Ja som urobila 7 veniec a inače hľadím trochu na kompjúter, trochu voľačo sama, farby si skladám isto sama, a že by boli rôzne farby, lebo každý má svoju voľakú farbu, ktorá sa mu páči, takú si zoberie. A napríklad tento veniec si vezmem, keď by si ho niekto chcel vyrobiť, čo všetko na takýto veniec potrebuje? Na takýto venec potrebuje noviny, ktoré noviny sme už prečítali, znači môžeme si využiť na taký venec. Potom si kúpime... Pardon, z tých novín sa urobí vlastne takýto základ? Taký základ je z novinov. To nám potom neskôr ukážete, dobre, ako na to. A okrem toho základu, čo ďalej? Okrem toho základu si kúpim, ako aj všetci u Kinézov, si kúpime voľaké veci a potom trocha vydekorišem, ako sa mi páči. A čím to tam pripichujete? Pripichujem s týmto silikónom, ten teplý silikón s ním. To je taká pištoľ, takéto lepidlo? Áno, pištoľ, je. Uh-huh. A takýto jeden veniec približne, ako dlho vám trvá, kým to urobíte? Ja ten veniec urobím, ja myslím, že hodinu aj pol ho vyplečiem. Znamená, potom ho myslím zlepil. Takže toto robíte hodinu a pol? No, s tým, že si toto už narobím, tietoka. Aha, no to ja by som robila asi 2 dni. Nie, keby ste sa naučili, ide to rýchle. Dobre, a potom, keď ich máte 7,
Dávate si aj vy na vchodové dvere, ozdobíte si? A normálne, normálne. Dala som aj neveste, aj dcere som dala. Že by si, nevesta si vzala modrý, a dcera si vzala bielý. Ona voľa čo len všetko biele tohto roku dala si. Aj gule biele, aj ostatné. A možno ich budete aj niekde ponúkať, predávať? Viem, že zasa na evanjelickej fare bude jeden bazár. Budem tam predávať aj spolku. Budeme mať bazár 7. aj 8. 7. aj 8. decembra. Možno viete, o koľkej to začína? O 10. pa sa nádame do 18. hodine. Dobre, takže aj tam sa môžeme spolu vidieť. Budú veľa spolok tam. Aj zo strany srbské, aj slovenské spolky budú aj. Dobre, tak nech sa páči, ukážte nám, vysvetlite nám, ako si urobiť takýto základ. Ja by som len spomenula, že ja keď si doma také vence robím, tak ja mám polystyrenové, teda zo styroporu. Videla som, že sú aj slamené a takýto v podstate ani nič nestojí, keď si nájdeme doma staré noviny. Normálne využijeme si staré noviny, si narobíme taktoka, si nakrútime. A potrebujeme k tomu aj lepidlo? Normálne na kraji si zalepíme. A čo zvyčajne robíte? To s lepidlom si zalepím. To je obyčajné lepidlo na papier? Na papier lepidlo, áno. Túto paličku si vyberiem, aj toto je hotové. Aj potom dostanem takéto. Takéto paličky mi načím asi 80 mi načím za jeden veniec. Na jeden veniec 80. A je lepšie, keď sú hrubšie alebo také tenulinké? A normálne, keď je tenšie, že je krajšie. A kým narobíte 80 kusov, ano? Niečo počúvate, pozeráte? Normálne, pustím si muziku. Pustím si muziku a počúvam. A keď je hotový veniec upletený, potom vyzerá taktoka. A evo teraz tutoka ukážem, ako ho ja pletiem. A odkiaľ ste sa naučili robiť také vence? To od mojej kamarátky Jane Polavickej. Ona mi ukázala, ako sa robí. No, znamená, našla som si takúto papierovú isto, cev. A teraz musím stať, že by som ja to ukázala. Toto možno dám to na môže zhodiť sa. Tak keď nám tu spadol tento, táto stolička, tak aj ukážem, že aj takéto krásne stoličky robíte. Dve deti. Evo teraz prekladám. Vidíš, dve preskočím a túto do nej stajme, chyčím. Znamená, zás dve preskočím. A túto do nej, čo som prehodila, zas veznem túto a takto redom ideme. A keď ste... Jednoduché, nie je to voľačo ťažké. To som sa práve chcela opýtať, keď ste to robili prvý, druhý krát, či vám to išlo dobre, alebo či treba... Ach, normálne trocha, kým nevidíte, trocha dlhšie, keď už robíte, potom vám to ide. Tak ukážem ešte? Môžete, možno. Môže. A potom vám z toho vznikne ako keby taká zapletená tak je, trubica. Tak je, a tu potom musíte nejak ohnúť do kruhu? Do kruhu. Toto si vyberiem v oka. Toto mi viac nenačím. Keď zakončím, to mi viac nenačím. Evo, to ide tak stále do kruhu. Znači dve preskočím. Evo, dve preskočím. A pardon, táto už je krátka. Tu si už dodám. Evo, teraz si už dodám tútoka. A tak stále. Že je to teraz dlhé také. Takže sa jedna vsunie do druhej. Stále si jednu do druhej kladieme, aj motáme a jevo, ako nám to vypadá. Vidíš? A potom na konci, keď je už toto na konci hotové... toto vyberiem, toto mi viac nebo načím, potom si spojím veniec, isto so silikónom si spojím. Aj takže potom je... vznikne takýto krásny tak základ. Je, tak je. A potom ho zlepilom premážem, že by bol čvrstý. A keď sa mi osuši lepilo, potom vezme farbu, sprej a ofarbím. Aha. Znamená strieborno, biele, zlatové horká kotem. Aj tento ukážeme divákom krásny. A keď už to ofarbím, zakončím, potom počnem lepiť gule, aj tieto ostatné veci. Snehuliak, medo, srdiečka. A potom gule rôzne. Stačí tu len takáto stužvočka. Normálne stužku zatlačíme, že by sa mohlo vysieť. Dobre. Ja by som len divákom povedala, že ak nestihli túto sledovať, ako sme to robili, tak určite aj na YouTube sú návody, ako si urobiť takéto vence. A okrem vencov, robíte ešte aj iné ozdoby? Také zimné, vianočné, možno novoročné? Teraz tieto pohary, čo mi zostali, už zostali 3-4 a teraz, ak ich vypoužijem, tak mi nestoja.
kde mi je ten Deda Mráz, kde sme na hale. A tuto nám spadlo. A teraz tu položím papier, jedom okrúhly väznem a zalepím Deda Mráza na neho. Do pohára položím kokos, zalepím taktoka. A tiež to lepíte tým silikonovým pištom? No, na papier. Ano. Zalepím na toto. Dobre. Na papier zalepím. A potom sa pekne vidí Deda Mráz a dovka kokos, to je sneh. Mm-hmm. Horka si položím tento styropor a potom ešte kladiem druhé veci. Takže si to ešte ponapichujete. Tieto guľu voľakú, zelenú tu ako trávu voľačo, aj tak. Bude to krásne, bude to na bazáre vyložené, mm-hmm. Bude to krásne. A je to vlastne taká zaujímavá alternatíva, ako sú tie snehové gule, ktoré keď potrasiete, tak toto aj je toto isto, keď sa bude potrasť, ten kokos bude ako to, mm-hmm. Tie gule. Dobre, takže vence, potom takéto ozdoby z pohárov a ešte niečo ešte tu máme mám schované. Aj pohári, istotne. To všetké pohári, ktoré mi ostali jeden, dva mi ostali, aj potom na ich využijem. Natopila som sviečke a som ich takto isto ozdobila, môže aj tátoka. A pardon, čo to znamená, že ste natopili sviečky? Vy ste sama do tých... Starú sviečku som si položila do myštičky, otopila, položila si tú cvernu. A odkiaľ taký knôtik sa dá kúpiť, tá cverna, kde sa to dá zohnať? Nájdem si ja to dome takvo voľačo, čo je približne v tomu. Isto tak ozdobím, aj to sa predáva. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Môžeme ešte možno na záver zopakovať, kedy sú tie bazáre, kde si naši diváci môžu pozrieť všelijaké zaujímavé vianočné a novoročné ozdoby? Bude vianočné ozdoby, budú koláče. Naše ženie aj koláče robia. A ten bude 7. aj 8. bude v spolkovom dome. Spolku bude. Uh-huh. A ja som počula, že aj 15. decembra... 15. bude na fare. Tak nám vrela pani Balážová včera, že bude na fare 15. Znamená, prvú bome spolku a potom pôjdeme na faru. Tak sa tam určite stretneme. Áno. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste nám to všetko poukazovali. A uvidíme sa teda na bazáre. Pani Zdenka nám ukázala aj mnoho ďalších krásnych vecičiek zo svojej dielne, tak sa spolu poďme na ne pozrieť. Diváci, je štvrtok a sedíme na evanjelickej fare u pána pokladníka. Budeme sa rozprávať s pánom Pavlom Malkom aj o financiách, aj o rôznych iných témach. Pán Malko, prosím vás, povedzte nám, ako často sedávate tuto v tejto kancelárii a ako ten deň prebieha, čo chcú ľudia, ktorí prídu za vami? Áno, predovšetkým bych chcel pozdraviť našich staropazorčanov v mene cirkevného zboru z Farského úradu. A ako je obvykle, pracovný čas pokladníka je pondelkom a štvrtkom od 9. do 14. hodine. Zväčšaj ľudia dochádzajú vymieriť si párové. Je to tu aj druhé aktivity, literatúra, nákup literatúre, a potom, keď sa stanú také smutné údaje, prihlásiť pohraby, radostné údaje, prihlásiť sobáše, krsty, porozprávať sa s pánom farárom. Vôbec taký širší je spektr práce, nie len na finančnom poli. A chodia ľudia, majú záujem, máte tu dosť práce? Áno, toto obdobie tak je troška tichšie, čo sa týka
toho párového. A chcel by som pripomenúť, že za 11 mesiaci máme asi 300 členov, kedy prídu si, čili 100 rodín, kedy si prídu vyplatiť párové. A naši pozorčania majú taký zvyk, aby to bolo, všetci si odkladajú ten december, aby si potom už kúpili aj ten medinický kalendár, pazorský kalendár. A skrze toho nám je taká finančná situácia troška slabšia, tenšia. Ja by chcel pozbudiť, aby prišli troška, môže byť, kto môže, kto má možnosti, aby prišli skôr. A máme príliš veľa záväzkov, máme tie tri budovy, ktoré obdržiavame, ako čo viete, cirkev, kostol, starú faru, aká ona je taká, ktorá nám, ak by povedal, kričí za renovíraním, za, neviem, ako povedať. Za renováciu, za renováciu, áno. No a fara, mali sme všelijaké plány, ktoré sa nám ešte neuskutočnili, ale sa naznám, že do konca roka ešte sa nám uskutočnie zopár plánov na investíciách. Uh-huh, takže vlastne celý chod tej fary aj tých budov sa financuje aj z toho parochiálu, z toho členského? No, z toho párového áno, aj členského, ale veľmi málo sa z toho môže otrhnúť. Zvlášť investície, môžeme sa zadekovať zase obci na donáciách, to, čo môžeme investovať, zvlášť ide, zväčša ide z donácia. Uh-huh. A sama by som si mala urobiť poriadok v tých platbách, lebo tiež mám členskú tú knižočku. Áno. A povedzte nám, aká je tá výška, koľko sa platí? Áno, ako čo rozhodnutie na konvente, výška párového je 1500 dinárov po osobe, 3000 po enom pár. A platí sa to raz ročne? Raz ročne, áno. To je taká suma, ktorá, nechcem povedať, že nie veľká, nie ani malá, ale keď by sme dali si uporiadiť, koľko sa platí za kablovskú televíziu, mesečno sa platí toľko peniazy a za cirkev našu, ktorú myslíme si sami održiavať. A je to raz ročne. To je raz ročne. A mohli by ste mi aj približiť, ako sa potom rieši situácia, keď napríklad si niekto, nejaký člen si tieto povinnosti neplní a potom sa stane buď nejaká radostná udalosť, že je krst, alebo aj smutná udalosť. Ako sa to potom rieši napríklad pohreb, krst, keď nemajú vyplatené členské niekoľko, možno rok, alebo aj viac rokov dozadu? Keď sú radostné udalosti, je to aj za nás radosť a potom sa to vynajdu voľaké finančné prostriedky. Párové by malo byť a musí byť vyplatené do toho roku, kde pokojne raz bolo vyplatené. A maximálne do 10 rokov nazad. Mm-hmm. To si neplatil. A máme také nepríjemné situácie, keď je sa vážne príjemné, keď sa stanú tie smutné situácie, keď prídu prihlásiť pohreb. Je to už strašne aj nám povedať, keď si voľak to neplatí, že je to 10 rokov. Telko je telko peniazy. Takže to sa už potom nazbiera. To je už trápenie. To aj za nás je tak troška. Takže toto je aj taký apel pre všetkých členov, áno, aby si plnili raz ročne tú svoju povinnosť. To bolo by dobré, áno. Ja by som chcel aj pozbudiť aj mladších ľudí. Aj to bola moja ďalšia otázka, že mladí ľudia ako k tomu pristupujú a či je stále, či prichádzajú noví a noví členovia, mladí. Áno, mladších čoraz menej, ako čo vieme, všetci mladí odchádzajú na školenia, celé rodiny odchádzajú za prácu a myslím, že by bolo dobré, aby až tí mladí, na tých mladých je, aby nás nasledovali, aby prišli, aby pozbudili, aby podržali túto cirkev, aby predsa len do nás je, aby sme obdržili tieto všetky tri objekty, aby to mohlo fungovať slušne, aby sme mohli zanechať v nejakom peknom stave. A čo sa týka teraz toho najbližšieho obdobia, už je jeseň, pomaly bude aj zima, Vianoce. A čo sa týka vašej práce v tom období, ako to vyzerá, aké máte plány do ďalších mesiacov? Áno, ako je obvykle, teraz je
v decembri mesiaci pracovný čas je každý deň, každý robotný deň, od 9. do 2. A štvrtkom, keď máme aj biblické hodiny, tí, čo sa zamestnaní, môžu využiť tú príležitosť, aby prišli aj po obede od 5. si môžu prísť, aby mňa tu nájdu, aby si mohli vymieriť svoje záväzky. Tak, milí diváci, rozprávali sme sa s Pavlom Malkom, pokladníkom na evanjelickej fare v Starej Pazove. A hneď ako sa vypnú kamery, tak ja sa opýtam, koľko osobne mám ja platiť. Keď sa kamery vypli, sadli sme si s pánom pokladníkom k finančnej knihe a zistila som, že som už 4 roky nezaplatila členský párový poplatok, takže tá suma na doplatenie sa nazbierala. Pán Malko mi spomenul, že sa niekedy stávajú naozaj veľmi nepríjemné situácie s nedoplatkami. Ľudia sú potom nepríjemne prekvapení. Sama mám skúsenosť, že tá dlžná suma môže vyrásť až do 5-ciferného čísla. Preto by som chcela upozorniť všetkých, ktorí majú členskú knižku a chcú byť členmi, aby nezanedbávali tento záväzok a aby si ho raz ročne splnili.
Odvysielali sme už všetko, čo bolo na dnes pripravené a hneď zajtra sa nanovo púšťame do výroby novej relácie. Už teraz mám v denníku zapísané niektoré zaujímavé podujatia. Napríklad sa dozviete, odkiaľ zo Slovenska prišla návšteva do nášho evanjelického kostola. Ak sa nám podarí všetko načas natočiť, tak uvidíte aj to, ako ozdobiť prekrásne vianočné a novoročné medovníčky. Ale dosť, viac vám už neprezradím. Ak ste zvedaví na ďalšie vysielanie, teším sa na vás aj o týždeň. Dovtedy sa majte fajn, urobte si ešte dnes adventný veniec alebo aj adventný kalendár pre deti a celý týždeň nezabudnite nosiť úsmev na tvári.